Čaute. Z ďalšieho videa. No. Ale toto je samozrejme prvé video. Slenderman. Prečo ma takto trestá? Toto bude iba jedno. Keď ma zabije jedenkrát, ja vás drbem. Ja toto nejdem. Mám 11 za to piť. No nevadí, ideme na to. Moji spolužiaci, keď sa na toto dívajú, tak sa budú smiať rehotami. Kto by nevedel, tak kurva. Je to hra Slenderman. No tak. Pekné, ešte mi to piči. Na to, čo ma lagujem. Toto dám na YouTube.